Je tu ďalšia série Rondolo quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorá kocka bude rovnaká? No. A, B, E. Ačko, Bčko. Keď to otočím. Bčko, Ečko sú za sebou. Takže B, E vedľa seba nemôžu byť. Takže jednotku môžeme vyhodiť. F, B, C, Bčko. Tu Cčko je nejako otočené. Ačko. Ečko. Dčko. To by mohlo byť, že by trojka. Lukáš Vaculík, Sagvan Tofi. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Tu je 56, aj tu je 56. Dve 56-ky. Tam vedľa je 42 a 28. Všetko sú to násobky 7-ky. Zatiaľ tam 72. Aby to bol násobok 7-ky, tam pridám 12, to bude 84 a to sa dá 7 deliť. Princezná z mlyna nevystupoval. Čert, vodník. Draka tam nebola. Margaret Mitchellová, odviaté vetrom. Demeňovské jaskyne sú na Slovensku. Samostatným štátom je Malta. Oxid uhličitý. Čo máme robiť palivného príslovia? Niekomu dôverovať. Dôverovať, ale preverovať. Bulharsko je Balkánsky polostrov. Ciferný súčet 6, 9, 10, 16, 20, 25, 29. Houdini bol iluzionista. Škótska sukňa sa volá kilt. Spočítaj trojuholníky. Veľký trojuholník. A dve takéto. 1, 2, 3. A potom 4, 5, 6. 6 krát 3 je 18. Singulár je jednotné číslo. Václav Klaus bol prezidentom dvakrát. Samostatný československý štát v októbri 28. Šeska fuč. Trojka fuč. Zostáva 2, 4, 5, 6. Málo prstov. Zlá noha. A teraz štvorku a šesku. Nohy dobre, prsty dobre. Čím sa lesí štvorka a šeska? Tu chýba ten spodok, takže štvorka. Jeden, dva, tri, štyri. 5, 6. Zámok Kafka. To tečie na Morave. Myslím, že die. Bitka na Bielej hore 1620.
Trabant sa vyrába Vendér. Šesť, osemnásť, takže trojnásobok. 54. Ešte trojnásobok, takže 54 krát 9. 9 krát 4 je 36, 3 nám zostali. 4, 8, 6, 2, 4, 4. 10, 13, 730. Plutu hneď po vzniku Slovenska 94. Bluetooth je mladší ako Slovensko, jeden rok. Živorodé živočích. Orolo nepatrí, to sú vajci. Vajcerodé. My som znam, že Spišský hrad. Blízky východ nepatrí India. Čechomor promieny Lenka Dosilová. 5 krát, 5 plus 6, takže súčet 7, potrebujeme 6. Dva, štyri, šest, sedem, minus dva je 5. Cesta do praveku, Karel Zeman. Na Sahare leží, čiastočne aspoň. Sudan, možno Senegal, Zambia, Nigeria, Kongo, Sudan. Štyri minus dve na druhu, šesť minus dve na druhu, osem minus dve na druhu, šestnáct minus dve na druhu, to je 12. Holými rukami kanca bývoj. Súčet uhlov trojuholníku. Postřížiny hrabal. 2, 4, 6, minus 2 je 4. Kleopatra, Vondračková, Čaková, Basíková, Absolonová hrali. Na Šumave Vltava. Červená, zelená, žltá. Červená, zelená, žltá. Jednotka. Toto je Peru Ačko. Z Norska. Pochádza Maliar. Malaštenský palác. India bývala kolóniou Anglická. Stuttgart je v Nemecku. Najväčším suchozemským predátorom medveď. Slovenskú verziu Andrea Somorovská. Na južnom cípe mis dobré nádeje Afrika. Myslím, že Afrika. Toto chcem. Ktoré číslo dosadíte na miesto otáznika? Tu. Tak ideme pozrieť na dom, kde je červené srdce. 5 plus 3 je 8, 4 je 32. 7 plus 9 je 16, krát 3. 8 strofa. Hrebeň kráľovský hvost. Na Šumave. Wolfram dvojité V.
miliarda má 9 nula. Fahrenheit 451 Bradbury. Nevoľníctvo 1789. No to by som asi dal. 1781. Ešte pred francúzskou revolúciou. 1781. Beethoven v Bonne, triatlon nezahrňuje skok do výšky. Lukáš Vaculík, Sagan Tofi, Ukrajina nesusedí s Rakúskom. Lucifer Štrtinej som Žermi, Hermanek, Ebola, teraz je tu opäť červená, to pozrieme tu, 8 plus 11 krát 4 je 7 plus 8 je 15 krát 5. Kapibara, najväčší ľudovec na svete. Táto s touto nie, táto s touto nie, táto s touto nie, nie. Jedna. Jedna. Ktoré dva tvary? Keď tento. Kebyže dám toto sem. Takto, takto. A to je moc krátke. Tak prvý... Nie. Tu potrebujem dva takéto. Bčko. Jedno by som dal do rohu. Ani to nepasuje. Cčko. Nejako to otočiť, toto by šlo sem, rovno na spodok. Chýba tu potom, nechýba tam potom jeden. Ečko, nezdá sa mi, že by to Cčko. To dám takto, to dojde pod Cčko. Švejk Rušinský. Doplňte číslo. 8, 8, keď to vynásobí 12, 12, 9, 9, 18, 9. Buda. Bčko. Žijeme len raz. Žijeme len raz. Ego a Burian. Žijeme len raz. No. Čo s týmto? Štvorku ako dostanem. Keď to odčítam je 72. Keď to odčítam je 48. 72, 48. To nič nie je. A neviem, tuším, niektorom dokonca bolo záporné číslo. Či to nebude tu. Tak môžem to násobiť, môžem to deliť. Keby som to delil, tak je to 13, 9 a potom to odčítať.
Takže 144 deleno 48, to bude koľko? To je také 3. No, 3 na vrchu a na spodu 4. 3, 4. 3 minus 4, minus 1. Dobre. Videliť. Román pro ženy. Vivek. Libuša. A Janovi Husovi. Ten je novší. Tu viem, že je 9. To som mal miliónkrát. 28.10.1918. 1400, to je 15. storočie, nie? Hadrianov val, hraničné opevnenie. Ktoré číslo chýba tu? Ako tam dostanem sedmičku? 10, 7, 17, 6 a 11, to nie je tak. 4 plus 3 je 7. No ale čo s tými zvyšnými číslami? Keby som tie čísla sčítal, 8, 10, 14, 17. To nie je dobré číslo. Sčítam párne 10, odčítam nepárne nič. Vynásobiť, odčítať 16, 12 nejde. Tak čo s nimi urobiť? Deliť nejde, násobiť 8 x 4 je 32, krát 2 je 64, tu tam tiež nič nevidím. Násobiť nie, nejako odčítať, 8 minus 4 sú 4, 3 minus 2 je 1. Ani to nejde. Neviem, čo to je. Použijem napovedu 6. Talianským hlavným mestom preteká Tiber. Markomani bol germánsky kmeň. Bastila 1789 a nevoľníctvo 1781. Nora Žip. Anna Montana, Miley Cyrus. ČSSD, Česká strana sociálne demokratická, to je tu. Chybu. Lovnové. Ja som to aj chcel dať, ale jedna z malých vecí, kde sa milia riešiteľia, takže Lovnová to predsa len bola. Írsku angličtina prevláda. Nulakrát sme vyhrali majstrovstvo Európy. Prezidentu nebol Danko. Bretonsko je vo Francúzsku. Tak čo? 4x3 je 12, 8x2 je 16. To mi nepomôže. Čo môžem s tými číslami urobiť? Vynásobiť? To nepomohlo. 16, a keby dvojkom... Sčítať a vynásobiť 7 a 10, nejde to. Odčítať, 4 minus 2 sú 2, 5, ani to nevychádza. Ja neviem, či som toto už niekedy vyriešil. Vyzerá to tak, že nie. 3, 2.
vynásobiť krajine 4x, 8 to by šlo, 4x3 je 12, nejde to. Takže už som skúšal násobenie, delenie nič, sčítanie 7, 9, neviem čo to je. Vymeníme otázku. Starobrnenský kláštor Mendlovo. Žltá plus modrá bude zelená. Modrá plus žltá zelená. 25, 4, 36. Súčin je násobenie 50. Prvé dva riadky pasujú, že sčítanie 8 a 4, 4, 8. Španielsko je Santiago de Compostela. Beneluxu nie je Švajčiarsko. A radí sa Luxembursko. Štvorec, štverec, 4. Nepatrí medzi trpasličie Mars. Hlavné mesto Indie, Nové Dili. Bohumil Hrabal nenapísal. Rozmarné leto, to je tuším Vančura. Populár sa použil Ibarak. Jama a kývadlo po. Delikt je čin porušujúci zákon. Senna je pretekár. Dialýza pri obličkách. Skinner. Kde nehral Ondřej Vetchý spalovač mŕtvo. Nobelovú cenu získal Seifert. Kreml, Červené námestie, Moskva. Belgicko, Brusel. Žiadne. Nie je tam šeska, ani trojka, ani jednotka. Jedno číslo je správne a na správnom mieste šeska. Tam nie je, tam začína to dať dvojkou. Dobre. Môže byť 205 alebo 243 205, lebo trojka tam nemôže byť. NaCl súčtu minus 20. Júl, august, prázdniny sú dlhé. To som si až nedávno uvedomil. Dobre, ešte 5 úloh. Ako dostaneme 18? 5, 7, 9 krát 2. 8, 10 krát 2, takže sčítam to 10, 16 a krát 2 je 32. Pícha, predsudok. Bába. Bába, skok do výšky. Holandsko, známe výrobou syrov. DTV, Teresa Pragnerová. Daniela Drtinová. Daniela Drtinová. Najväčší ďalekohľad Perku. Cín Stanum SN. Najvyššia hora Slovenska, Gerlachovský štít. Prezidentom Československa Havel. Spejbl Hulvínek, Skupa. No. 1 plus 2 sú 3.
2 plus 1 sú tiež 3. Tuším, takto je C-čko. Spokojnosť. Tuším, že som mal iba jednu chybu.